V dnešnom videjku si prebereme niečo ohľadom verejnej šikany na sociálnych sieťach a chcem poukázať v tomto videjku, že fakt, není to sranda a nezahrávajte sa s týmito vecami. Čaute ľudia, zdravím vás, moje meno je Jomi a vítam vás opäť v dnešnom videjku. V dnešnom videjku si prebereme Vanessu H. Tu vám nemusím predstavovať, ale ako sami viete, jej sláva a jej popularita, by som povedal, vstúpla veľmi rýchlo a tým pádom do toho patria aj fanúšikovia, nenávisť, podraz nôh a takéto veci. Chcem upozorniť ešte vopred, ak začnem robiť toto videjko, že písal som Vanessiným rodičom a oni mi odpovedali, že áno, môžem spraviť nejaké videjko, že budú radi. To znamená, že nejde len o samotnú Vanessu, ale celkovo o nejaké dianie a hlavne čo sa týka mladých ľudí na sociálnych sieťach. Celkovo som toto dianie nejako nevnímal, ale písala mi jedna osoba, nebudem ani menovať, a písala mi, ako sami vidíte, že mohol by som sa chytiť tejto témy, že by to bol dobrý nejaký odkaz pre mladých alebo takto, a povedal som si áno, je to veľmi dobrá téma, preto som sa toho chytil. Ako sami viete, v dnešnej dobe nás pohľcujú sociálne siete a tým pádom aj negatívne veci, aj veľmi zlé veci sa stávajú. Toto videjko je odkaz aj pre rodičov, aj pre mladých, že fakt sa nezahrávajte s takýmito vecami. V dnešnom konkrétnom videjku ide o samotnú Vanessu a to je ako príklad a výstraha pre vás, pre všetkých. Nebudem tu zverejňovať fotky, vy ktorí viete, na Facebooku sú nejaké príspevky, rodičia Vanessiny to aj zmazali, už to nejako nechcú riešiť, chcú mať za tým nejakú bodku, ale jednoducho je to dcera rodičov a musíte chápať, že každému z vás alebo každému z nás záleží na našich deťoch. O čo tu išlo, ten kto by náhodou nevedel, na samotnú Vanessu spravil niekto nejaký Photoshop, dneska to už není problém, dneska ti to už zvládne samotný mobilný nejaký telefón s nejakou aplikáciou, kde bolo konkrétne videjko, alebo video, kde sa obnažila nejaká baba, ja presne neviem, ja som to videjko nevidel, ani to nechcem vidieť, nejakým filtrom tam bola daná Vanessina tvár. Každý normálny človek, keď sa na to lepšie zrejme pozrie, tak uvidíš, že to není Vanessa, ale sú aplikácie, kde už fakt dneska je to veľmi ťažko spoznať. Tým pádom sa toho chytili Vanessiny rodičia, druhá strana sa toho chytila a nastala taká nejaká menšia výmena názorov. Z jednej strany nikomu z nás by sa toto nepáčilo. A týchto útokov na sociálnych sieťach je určite viacej. A napríklad som si všimol, že ste riešili jeden čas, aké má obuté Vanessa tenisky. Ona takýmto lusknutím prstom si kúpi akékoľvek tenisky, akúkoľvek obuv. Ale dnešné veci sú tak nadstavené a tak ľudia sú nadstavení, že 100 dobrých vecí si nebudete všímať na tej osobe. Ale tú rýchlo negatívnu vec vezmeš, ktorá je jedna a má na sebe nejaké tenisky. Prečo na to poukazuješ? Keby si mal troška v hlave, tak si povieš jednoducho, sú to nepodstatné veci. Viem, že veľa z vás za ňou stojíte. Povedzme aj 80-90% z vás za ňou stojíte, ale stačí tých 10% a vedia ublížiť. Našťastie Vanessa je vychovávaná v takej harmonickej, by som povedal, rodine, kde má lásku, má podporu, ale sú prípady, kde takéto deti nemajú tú oporu. Rodičia sú zanepráznení, nespýtajú sa svojho dieťaťa, ako sa máš, trápi ťa niečo, a končí to sebevraždou, psychickými depresiami. A práve preto to robím toto video. Vy rodičia, ktorí jednoducho zodpovedáte za svoje deti a majú mobilné telefóny, tak vy, keď vidíte, že nejaké dievča alebo nejaký chlapec alebo ktokoľvek z vás dá nejaký príspevok na niekoho a v podvedomí vieš o tom, že môže to niekomu ublížiť, tak ty sa nemáš čo hádať ešte s tou druhou stranou, ale ty máš svojmu dieťaťu zablokovať Facebook, zablokovať sociálne siete, zobrať mu mobilný telefón a viesť ho k nejakým normálnym veciam. Každý, kto je verejne známy na sociálnych sieťach, on jednoducho musí byť aj psychicky troška zdatný. On nemôže byť labilná osoba. Ale ako sám hovorím, Vanessa má tú podporu, ale aj tak to vie ublížiť. Dávajte vy rodičia pozor na svoje deti, nehadajte sa a zamyslite sa nad tým, či je to pozitívna vec alebo či je to negatívna vec. Zamyslite sa nad tým, že tá druhá osoba jednoducho ako to bude znášať. Čo sa týka nejakého obnažovania a takýchto už veľmi zásadných vecí, tak to je už trestný čin. A ešte raz vás upozorňujem, sociálne siete vedia človeku ublížiť. Sociálne siete vedia psychicky zdeptať človeka. Tak na záver len toľko poviem. Vy mladé dievčatá by ste si z Vanessy mali brať príklad.
a nasledovať takéto veci a nie ubližovať. Z mojej strany je to všetko, moje meno je Jomi a vidíme sa čoskoro. Čaute a majte sa krásne.